USA patrí medzi krajiny, kde rieky neustále bojujú a degradujú. Jednou z hlavných príčin sú priehrady, ktoré menia záplavové oblasti na niečo úplne odlišné od ich pôvodnej podoby. Dochádza k erózii, ubúda vegetácia na brehoch riek a stráca sa biodiverzita vo vode aj v jej okolí. A viete, čo je ešte horšie? Požiare dokážu situáciu ešte zhoršiť, zničia aj ten zvyšok života, ktorý sa pri riekach ešte drží. No v štáte Washington prišli na spôsob, ako rieky oživiť aj po lesných požiaroch. Biológovia tam jednoducho vypustili bobrov. A čo skoro sa na spálenej krajine začali objavovať známky života, aké tam roky neboli. Zachraňujú teda bobry štát Washington? Znie to odvážne a možno aj zvláštne, ale vyzerá to tak. Pozrime sa, ako to celé funguje. Ktorá rieka vám ako prvá napadne, keď hovoríme o degradácii amerických vodných tokov? Samozrejme, hlavná tepna krajiny. Rieka, ktorá je nejakým spôsobom prepojená so 40% územia pevninskej časti USA. Mississippi so svojou nekonečnou sieťou prítokov. Práve tam začneme naše video. O tom, ako veľmi ľudia ovplyvňujú túto rieku, svedčí aj tzv. Mŕtva zóna v Mexickom zálive. Objavuje sa počas väčšiny leta pri pobreží Louisiany a vzniká nahromadením dusičnanov a fosforu, ktoré do Mississippi pritekajú z poľnohospodárstva, priemyslu a iných zdrojov znečistenia. Ľudská činnosť v povodí Mississippi vedie aj k úbytkom oblasti s vysokou biodiverzitou, ako sú lesy v záplavových územiach a mokrade. Tieto lesy sú bezpečným útočiskom a zdrojom potravy pre stovky druhov vtákov, hmyzu, rýb a ďalších živočíchov. Sú to lesy ako každé iné, len s tým rozdielom, že ich môže zaplaviť samotná Mississippi alebo niektorý z jej prítokov. Práve preto tu možno nájsť ešte väčšie množstvo druhov, od tých bežných až po tie, ktoré sú prísne chránené. Napríklad v hornom povodí Mississippi žije počas hniezdenia a migrácie až 180 druhov vtákov. To je slušné číslo a to hovoríme len o operencoch. Ak by sme rátali všetky druhy, dostali by sme sa k číslu v tisícoch. Od 19. storočia však ľudia aktívne rozvíjali ako horné, tak aj dolné oblasti Mississippi. V hornom povodí rieky sa stratila takmer polovica lesného porastu v záplavových územiach. Takto to dnes často vyzerá. Stromy premenené na mŕtve drevo v dôsledku zmenených podmienok. Fotografia pochádza z oblasti Reno Bottoms, prírodnej rezervácie nedaleko hranice Minnesoty a Iovy. V dolnom povodí Mississippi, kde žije množstvo druhov, je podľa štúdie z roku 2020 zalesnených už len 30% územia. Na prvý pohľad to neznie zle, v porovnaní s inými miestami je to lepšie. Ale len vtedy, ak neberieme do úvahy, že celé údolie bolo kedysi pokryté lesmi. Neuveriteľné, no zároveň smutné je, že v dôsledku ľudskej činnosti sa Mississippi a jej prítoky stali akýmisi strojmi na povodne. Takmer každý rok zasiahne povodeň niektorú časť rieky, čo spôsobuje obrovské škody nielen na životnom prostredí, ale aj pre ľudí. Teraz sa presunieme do štátu Washington. Pravdepodobne to nie je miesto, ktoré by vám ako prvé napadlo v súvislosti s degradáciou riek alebo úbytkom biodiverzity v dôsledku ľudskej činnosti. Príroda tu totiž vyzerá nedotknuto. Vodné toky pôsobia takmer dokonale, ale je to len zdanie. V skutočnosti totiž ľudský vplyv zasiahol aj ekosystémy vodných tokov v tomto štáte. Podľa Centra pre americký pokrok CAP bolo zmenených viac než 46% všetkých riek vo Washingtone. A ak tieto rieky rozdelíme podľa veľkosti, zistíme, že zásahy sa týkajú až 68% veľkých riek a 42% menších tokov a potokov. Ešte pár čísel. Vo Washingtone neprúdi voľne približne 10% riek, pretože im brania prekážky ako napríklad 751 veľkých priehrad. Až 44% riek preteká územiami, ktoré boli výrazne zastávané alebo inak zmenené človekom. Odhady hovoria, že predtým, než európski osadníci začali aktívne zasahovať do vodných tokov Washingtonu, pobrežné oblasti ako záplavové lesy a mokrade pokrývali 40 až 50% krajiny. Potom však nastala éra nadmerného pasenia dobytka pozdĺž riek a potokov, intenzívneho poľnohospodárstva, ťažby prírodných zdrojov a masívneho odlesňovania. To všetko viedlo k úbytku členitosti vodných tokov, k degradácii a strate kvalitného prostredia pre mnohé druhy, ako aj k zníženiu jeho rozlohy. Dnes záplavové lesy a mokrade zaberajú len 2% územia v okolí riek. A keď je situácia už aj tak zlá, objaví sa niečo, čo ju ešte zhorší – požiare. V roku 2015 vypukol požiar pri rieke Twisp, ktorá je prítokom Meadow River a rozšíril sa na plochu vyše 4400 hektárov. Podľa správ priamo z miesta požiar vážne poškodil prírodu, zničil prakticky všetko, čo malo aspoň náznak života. Rieka Twisp a jej okolie tak stratili veľkú časť svojej už aj tak oslabenej biodiverzity.
Dá sa povedať, že územie okolo rieky zažilo dvojnásobnú degradáciu, najprv vplyvom človeka, potom požiarom. A viete, čo skutočne pomohlo tejto zničenej krajine? Čo dokáže pomôcť navrátiť vodným tokom ich pôvodný stav aj po takomto dvojnásobnom údere? Prekvapivo bobry. Áno, práve tie hlodavce, ktoré ohlodávajú stromy a znižujú ich počet. Hneď na úvod treba povedať, že bobry tu kedysi bývali bežné. Na rieke Twisp, Meadow a ďalších tokov žili stovky, dokonca tisíce týchto zubatých inžinierov. Potom však prišli európski kolonizátori a v honbe za ziskom bobry hromadne lovili. Výsledkom bolo, že vo Washingtone ich zostalo len minimum. V roku 2007 vznikol projekt Meadow Beaver Project, ktorý sa zameriava na obnovu populácie bobrov, vyhubených na rieke Meadow. Po požiari v roku 2015 boli do potokov v oblasti Black Canyon, ktorými Meadow preteka, vypustené 3 páry bobrov. Neskôr po určitom čase sa výskumníci vrátili a zistili, že všetky bobry prežili zimu a dokonca si postavili 1 alebo 2 hrádze. Neskôr sa ukázalo, že na každej pozorovanej lokalite sa už nachádzalo 7 alebo viac hrádzí. Dá sa povedať, že obnova krajiny prebiehala veľmi úspešne. Bobry si stavajú hrádze, aby vytvorili rybníky, v ktorých sa môžu ukryť pred predátormi. A pre obnovu krajiny je toto úplne ideálne prostredie. Ako to funguje? Hrádza zadrží tok rieky a pred ňou vznikne rybník. Dá sa povedať, že vďaka hrádzi voda pretečie do okolia. Čo to znamená? Záplavové lesy a mokrade tak opäť získajú vodu, o ktorú prišli v dôsledku ľudskej činnosti už dávno. V prípade požiarom poškodených oblastí pôsobia bobry ako vakcína pre prírodu, ktorá sa snaží zotaviť. Pretože mokrade a záplavové lesy, ktoré bobry vytvárajú, sa stavajú magnetom pre obrovské množstvo rôznych druhov. A tak sa výskumníci počase vrátili na územie, ktoré bolo nedávno zasiahnuté požiarom. Našli tam hrádze so sériou veľkých a hlbokých rybníkov. Okolie bolo pokryté močiarom a pobrežnými rastlinami vrátane výhonkov osiky. Okrem toho bolo zrejmé, že obnovená krajina čoskoro začne priťahovať jelene, losy, vidry a mnohé ďalšie zvieratá, ktoré mokrade milujú. Žiaľ, pre bobry sú pomalé a zavalité zvieratá a preto sú ľahkou korisťou pre kojoty, pumy či medvede. Aj keď to pre hlavných inžinierov prírody nie je najpríjemnejšie, aj toto prispieva k zvýšeniu biodiverzity. Ukázalo sa tiež, že na obnovu určitého územia často postačuje len niekoľko bobrov, aj vtedy, keď bolo úplne zničené požiarom. Vo všeobecnosti sa teda vedci nemýlili, keď bobry nazvali kľúčovým druhom. Ich prínos je obrovský a nekončí len pri obnove krajiny. Čo si myslíte o predstave, že bobry môžu v princípe ochrániť krajinu nielen pred požiarmi, ale aj pred suchom, čo je problém, ktorému čelí celý svet, vrátane USA. Od roku 2008 v rámci projektu realizovaného v spolupráci lesnej správy USA, Ministerstva rybolovu a ochrany prírody štátu Washington a programu na obnovu lososov vo východných kaskádach bolo do horných prítokov rieky Meadow vypustených viac ako 300 bobrov. Podľa organizátorov projektu môže jedna bobria hrádza vytvoriť rybník, ktorý zadrží až 1 000 000 galónov vody. Teraz si predstavte, koľko takýchto rybníkov môže vytvoriť 300 bobrov. Vlastne nemusíte si to predstavovať, výskumníci to presne zmerali. Zistilo sa, že vypustené bobry vytvorili 176 rybníkov. Nie všetky sú rovnako veľké, niektoré sú väčšie, iné menšie. Biológovia v rámci projektu preskúmali 62 týchto bobrami vytvorených rybníkov a zistili, že dokopy zadržiavajú takmer 5 miliónov galónov vody. Pre lepšiu predstavu, toto množstvo by stačilo na zásobovanie priemernej domácnosti v meste Twisp pitnou vodou na 5 rokov. A ak to ešte stále neznie pôsobivo, tí istí biológovia vypočítali, že všetky hrádze, ktoré bobry v rámci projektu vytvorili, spolu každoročne zadržia až 65 miliónov galónov vody. To je dostatok vody na zásobovanie typickej domácnosti v meste Twisp počas 24 rokov. Existuje aj ďalšia štúdia s názvom Beaver Pond Storage, ktorá merala množstvo zadržiavanej vody v 12 bobrých komplexoch v povodí rieky Columbia, kde sa nachádzalo celkovo 29 rybníkov. Ukázalo sa, že každý z týchto bobrých rybníkov zadržiava vodu nielen na povrchu, ale aj pod zemou. A to vo veľkom množstve, až 6,6 milióna galónov. Ako to môže pomôcť v boji proti suchu, ktoré dnes ľudí tak veľmi znepokojuje? Je to podobné ako pri bežných priehradách vytvorených človekom. Rybníky, ktoré vytvoria bobry, uchovávajú vodu, ktorú môžu ľudia využívať na pitie, keď hladina riek klesne. Okrem toho, tento prírodný systém zadržiavania vody pomaly uvoľňuje studenú a čistú vodu smerom po prúde počas horúcich letných dní. Na porovnanie, vodné plochy, ktorých sa bobry nedotkli, často počas leta úplne vyschnú a neposkytujú žiadnu vodu. Ako môžu bobry pomôcť v boji proti požiarom, ako bol ten na rieke Twisp v roku 2015? Jednoducho, vytvárajú rybníky.
A hoci to znie samozrejme, voda obyčajne nehorí, takže rybník funguje ako prirodzený protipožiarny štít. Oheň sa cez bobriu hrádzu jednoducho nedostane. Toto potvrdil aj projekt Meadow Beaver Project. Požiar totiž zasiahol oblasti, kde bobry pôsobili už pred rokom 2015. Oheň dorazil až k rybníkom, ktoré vytvorili. Po návšteve projektového územia po požiari výskumníci pozorovali množstvo rybníkov, pri ktorých bola spálená len jedna strana. Na druhej strane ostala vegetácia úplne neporušená. Zásobníky vody vytvorené bobrami navyše slúžia aj ako zdroj vody pre hasičov. Vedci z projektu Meadow Beaver Project sa dokonca pochválili tým, že jeden z rybníkov bol použitý presne na tento účel. Bobrie rybníky tiež zachytávajú sediment, zmierňujú účinok bahenných prúdov a fungujú ako vodné telmiče, ktoré chránia krajinu pred povodňami. Zdá sa, že bobry si zaslúžia oveľa viac uznania. Títo prírodní stavitelia sú všestranní záchrancovia, ktorí dokážu navrátiť vodným tokom ich pôvodný a oveľa zdravší stav. A práve keď si myslíte, že výhody bobrov už boli všetky spomenuté, prichádza na rad losos. Áno, bobry pomáhajú aj s týmto. Losos je ryba s veľmi zložitým životným cyklom. Narodí sa v sladkej vode, vyrastá v potokoch, potom sa presunie po prúde, kde trávi čas v ústiach riek, až kým nie je dosť veľký na prežitie v oceáne. Po bohatom živote v oceáne, kde má dostatok potravy, sa losos vydáva na náročnú cestu späť, do sladkovodných rybníkov v horných častiach tokov, kde sa rozmnoží a následne zomiera. Štát Washington je rajom pre 7 druhov lososov. Nájdete tu všetko, čo potrebujú pre svoj život, množstvo malých potokov, prístup k oceánu a podobne. Lenže populácia štátu Washington medzi rokmi 1990 a 2020 vzrastla o 63% a do roku 2040 sa očakáva, že prekročí 9 miliónov obyvateľov. To je ako keby ste do štátu pridali ďalší Seattle. S rastúcou populáciou rastie aj dopyt po pôde a vode, na bývanie, prácu aj voľný čas. A to už teraz vedie k strate lososích biotopov, pričom sa očakáva, že škody budú narastať. Napríklad Pugetov záliv. V priebehu rokov prišiel o svoju funkciu lososieho biotopu až na tretine svojho pobrežia, ktoré má vyše 4000 metrov. Prečo? Na ochranu domov a infraštruktúry sa tu budovali opevnenia, vrátane priehrad a iných stavieb. Tieto zásahy menia prirodzené prostredie lososov a ďalších rýb. Opevnené brehy zabraňujú vlneniu, ktoré normálne eroduje útesy a vytvára pláže. Miesta, kde lososy nachádzajú hmyz a malé ryby na potravu. Záplavové oblasti, ako sme už spomínali, tiež výrazne trpia vplyvom človeka. Niektoré správy napríklad uvádzajú, že 50 až 90% území pozdĺž vodných tokov vo Washingtone bolo zničených alebo výrazne zmenených vplyvom ľudskej činnosti. Ide pritom o oblasti s bohatou vegetáciou, ktorá tieni a udržiava vodu chladnú, filtruje znečistenú vodu, podporuje rast stromov s koreňmi spevňujúcimi brehy a poskytuje úkryt pre ryby. Záplavové územia sú v podstate bezpečným útočiskom a zdrojom potravy pre mladé lososy. Ich zničenie alebo výrazná zmena teda predstavuje vážnu hrozbu pre túto vzácnu rybu. Náprava takéhoto stavu si prirodzene vyžaduje komplexný prístup a práve ten štát Washington v súčasnosti aktívne uplatňuje. Pracuje na obnove a ochrane životného prostredia pre lososy. A aj v tomto prípade môžu pomôcť bobry. Vo Washingtone existuje projekt s názvom Tulalip Beaver Project. Od roku 2014 v jeho rámci vypustili do prírody viac ako 200 bobrov. Hlavným cieľom bolo podporiť klesajúcu populáciu lososov. Bobry vybudovali desiatky rybníkov, ktoré sa ukázali ako ideálne miesta pre život a rast mladých lososov. Voda v nich je chladná, teda presne taká, akú tieto ryby potrebujú. Rybníky navyše poskytujú množstvo rastlín, ktoré vytvárajú tieň a hmyz, ktorý slúži ako potrava. Inými slovami, rybník je ideálnym dočasným domovom pre rybu, ktorá má náročný životný cyklus. Tento konkrétny projekt síce nemeral priamo, o koľko sa populácia lososov po vypustení bobrov zvýšila. Tým na to jednoducho nemá dostatok zdrojov. Biológovia preto sledujú iné, ľahšie merateľné ukazovatele, teplotu vody, počet a veľkosť novovzniknutých rybníkov. Pre ľudí zapojených do projektu je kľúčovým indikátorom zlepšenie životného prostredia, pretože lepšie prostredie znamená viac lososov. A ak niekoho tento argument stále nepresvedčí, biológovia pokračujú. Videli sme miestá, ktoré sa úplne premenili na obrovské bobrie komplexy s 12 až 13 hrádzami a rybníkmi všade naokolo. A teraz sú tieto rybníky plné stovák malých lososov. Mimochodom, všetky tieto programy na opätovné zavádzanie bobrov do prírody nepomáhajú len pri obnove riečnych ekosystémov či tvorbe biotopov pre lososy, ale zachraňujú aj samotné bobry. Tie totiž často čelia iba dvom možnostiam. Buď ich niekto zabije, alebo môžu žiť pokojne ako súčasť niektorého projektu.
Problém je, že bobry sa v mnohých oblastiach stále nepovažujú za užitočné zvieratá. Ohlodávajú stromy, stavajú si vlastné zavlažovacie systémy a poľnohospodárov, povedzme si úprimne, takýto neporiadok príliš neteší. Takže hlavní inžinieri prírodného sveta sú často jednoducho zabití. Vďaka projektom ako Meadow Beaver Project je to však dnes inak. Namiesto siahnutia po zbrani môžu obyvatelia Washingtonu jednoducho zavolať organizácii, počkať kým tým dorazí a sledovať, ako problémové bobry odvezú hlboko do lesa. A práve tieto bobry, ktoré dnes aktívne obnovujú zničené rieky, sú tie isté, ktoré predtým niekto nahlásil. V tíme týchto divokých staviteľov je napríklad zvedavý samec, ktorý bol zadržaný za poškodzovanie jabloní. A takisto ryšavá samička, ktorú pristihli ako rúca topole. Preškoliť bobra je samozrejme nemožné. Vždy budú milovať ohlodávanie stromov, ale nasmerovať túto túžbu správnym a užitočným smerom, to je ideálne riešenie pre bobry aj pre nás, ľudí. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.